Sledujete posledné tohtoročné vydanie magazínu, v ktorom sa pozrieme na odovzdávanie verejných ocenení, ktoré udelilo zastupiteľstvo a predseda Košického samosprávneho kraja. Ako prvý si cenu Košického samosprávneho kraja prevzal za významný prínos pri zachovávaní ľudových tradícií maďarskej národnosti na Slovensku Sándor Gál. Komárom ez nagyon fontos hely volt a számomra. Ott találkoztam a színházzal, az irodalommal először. A másik az Pozsony, amikor a Szabadföldműves szerkesztőségébe kerültem dolgozni az 50-es évek végén. A 68-69-es évek fordulója hozott Kassár, amikor mód volt arra, hogy a Thália Színházat létrehozzuk. A Thália Színház megalapítása egy nagy élményem volt. 69-ben már tagja voltam a Csemadok Központi Bizottságának. Később itt Kassán a járási bizottságnak az elnöke lettem, és egyhúzomban 32 éven át voltam ennek a testületnek az elnöke. Minden mellett ugye 20 évig a Hétnek a szerkesztője, riportere, és hát több mint 50 éves írói munkásság van a hátam mögött, több mint 50 kötet. Őszintén megmondom, én sok díjat kaptam már, meg kitüntetést ebből az elmúlt 25-30 esztendőben itthon is, meg Magyarországon is. De azért, hogy ez a szűkebb pátria most már, ez a szűkebb környezet, és észrevette, és így becsülte meg, az egy jó eső érzés. Za upevňovanie folklórnych tradícií a zachovanie kultúrneho dedičstva v regióne bola cena Košického samosprávneho kraja odovzdaná Milanovi Hvižďákovi. Prešlo už polstoročie odvtedy, ako choreograf, dramaturg a tanečný pedagóg Milan Hvižďák spojil svoj život so známym folklórnym súborom Zemplín. Súboristi pod jeho vedením absolvovali vyše 3000 vystúpení doma i v zahraničí. Ešte predstavte si, v Európe nemáme prejdené ako Norsko, nemáme prejdené Grécko. A neboli sme v Moskve. Ľudia z jeho okolia a umeleckej branže sú presvedčení, že práve jemu vďačí súbor Zemplín a verejnosť za nezabudnutelné zážitky a atmosféru, ktorú dokážu tanečníci a hudobníci pod jeho vedením vykúziť na pódiu. Viete, čo je tajomstvom? Samozrejme, na prvom mieste je disciplína. Disciplína, potom chcieť mať dobrý výber tanečníkov, dobré talenty a fakt v Michalovciach ich máme. Niet krajšieho povolania to, ktoré som si zvolil a ktoré ma nejak povzbudzuje nadnáša. Cenu Košického samosprávneho kraja si prevzal za dlhoročnú prácu v Olympijskom klube Košice a rozvoj leteckého i telovýchovného lekárstva Ján Michalko. Ján Michalko má to šťastie, že práca mu je jeho koníčkom a veľkou láskou. Je športovým a leteckým lekárom, ktorý tvrdí, že dosiahol v práci vrchol. Ja osobne sa považujem za šťastného človeka. Narodil som sa aj v znamení strelca, to je dobré znamenie. Za šťastného preto, že žijem v perfektnej rodine, ktorá mi vytvorila zázemie preto, aby som sa seba realizoval tak v zamestnaní, ako aj vo svojich koníčkoch. Športové spravodajstvo a prenosy sú mu v televízii najbližšie. Vďaka futbalu má prechodený celý svet a získal mnoho priateľov. Je jedným z 2 slovenských lekárov, ktorí získali certifikát UEFA a FIFA v športovej medicíne. Bol som lekárom Národného mužstva Československa. Bol som lekárom mužstva, ktoré na olympiáde v Moskve získalo zlatú medailu. Bol som pri majstrovských tituloch prvého FC Košice, bol som pri víťazstvách Československého pohára. Je náruživým krížovkárom a kedysi chcel byť operným spevákom. Vo svojom živote mal tu možnosť stretnúť špičky v kozmonautike. Dodnes publikuje a pôsobí ako športový lekár pri MFK. Ešte by som chcel zažiť jeden titul z MFK Košice. Ján Michalko má 2 céry a syna. Jedna z cér je tiež lekárka, druhá sa venovala vrcholovému športu a tak mu robí radosť, že aj jeho deti sa tak trochu potatili. Za prínos a zásluhy o rozvoj košického regiónu bola cena Košickým samosprávnym krajom odovzdaná Rudolfovi Šusterovi. Predseda Krajského národného výboru v Košiciach, primátor Košíc, predseda Národnej rady Slovenskej republiky, veľvyslanec Československej federatívnej republiky v Kanade, prvý prezident Slovenskej republiky zvolený v priamych voľbách. Taký je stručný prehľad kariéry Rudolfa Šustera. V zahraničí viedol rokovania s partnermi v ich jazyku. Plynulé hovorí po anglicky, po nemecky, po rusky a po maďarsky. Samosprávny kraj ocenil jeho prínos v rozvoji a zviditeľňovaní košického regiónu. Som dostával dosť ocenení v svojom živote. Každé ocenenie hreje, keď vie, že to je za poctivú prácu, ale toto ocenenie krajské, košické si zvlášť cením, pretože som tu prežil väčšiu časť svojho života
A myslím si, že som aj troška tomu kraju pomohol, predtým veľkému kraju košickému, ako predseda KNV, keď sme začali rekonštrukciu mestských pamiatkových rezervácií v rámci okresných miest, riešenie pitnej vody a mnohých iných problémov. A ja si myslím, že každý človek v tom kraji, v ktorom žije, v tom meste, ktorému je blízke, by mal urobiť to najlepšie, čo pre toto mesto, pre ten kraj vie. Cenu Košického samosprávneho kraja si prevzala za rozvoj kultúrnej a umeleckej činnosti aj ženská spevácka skupina Živena z Moldavy nad Bodvou. Naša spevácka skupina vznikla v roku 1986. Do začiatku sme sa venovali zborovému spevu, no neskôr sme túžili radšej spievať ľudové piesne. My sa naozaj snažíme, aby sme spievali čo najlepšie, to čo vieme. A keby bolo naozaj trochu viac peňazí, myslím si, že by sme mohli absolvovať aj celoslovenské folklórne súťaže. Dobrý kolektív, keď je tak, vtedy všetko je dobre. Pretrvá aj 20 rokov. Začínali sme veľa, ale ostali sme len to zdravé jadro. Živena vystupuje na mestských akciách, potom na matičných, potom chodíme po rôznych dedinách, ktorí nás zavolajú na všelijaké oslavy. Mesto nám pomáha v rámci svojich možností dosť. Isté, že by bola možná oveľa väčšia, ale aj s touto podporou, ktorú nám dáva, som spokojný. Vystúpenie rožňavských folklórnych súborov v pásme Rodina na Gemery uviedlo slávnostné zasadnutie zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja v Kongresovom centre v Rožňave. Predseda kraja Zdenko Trebuľa tu odovzdal ocenenia 13 jednotlivcom a kolektívom za ich osobitný prínos pre rozvoj Košického kraja. 13 je pre niekoho nešťastné číslo, my to vnímame ako šťastné číslo, ako číslo, ktoré obsahuje v sebe možno viacero rozmerov, ale nie sme tí, ktorí sa boja čísel. Takže verím, že budúci rok prídu také návrhy, že možno to bude ešte viac a že určite to budú ľudia a kolektívy, ktorí si to zaslúžia. Cenu predsedu Košického samosprávneho kraja si na slávnostnom zasadnutí prevzal Mikuláš Duľa. Vo svojej funkcii predsedu Rady odborov Odborového zväzu Metalurg spoločnosti US Steel Košice sa pričinilo zvyšovanie povedomia v oblasti bezpečnosti práce a ochrany zdravia pri práci. Má osobnú zásluhu na motivácii stoviek zástupcov zamestnancov, ktorí sa aktívne zapojili do tvorby a implementácie programov zameraných na skvalitňovanie pracovného prostredia. Hlavne pretože som bol vychovávaný tak, že osobný príklad je najlepší príklad, tak tým osobným príkladom vediem aj svojich kolegov, odborárov, zamestnancov. Som veľmi poctený, ozaj milo poctený, že som to ocenenie obdržal. Ocenený Ondrej Hronec sa významne zaslúžilo zviditeľnenie svojho rodiska obce Gočovo. V súčasnosti pracuje ako vedúci detašovaného pracoviska Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Košiciach. Je medzinárodne uznávaným pedagógom a vedcom. Pričinil sa o založenie environmentálneho vzdelávania na slovenských univerzitách. Pôsobí aj na poli literárnom. Jeho 5 dokumentárnych filmov tvorí Zlatý fond slovenskej televízie. Ja to si pokladám ako za jednu z najväčších pôd, ktoré som dostal v živote. Ja som nositeľom mnohých vyznamenaní z iných štátov, ale toto je pre mňa také posvetné. Je to ocenenie z regiónu, v ktorom žijem celý svoj život a chcem, aby ten región zostal pekný. Za významný prínos v kultúrnom rozvoji regiónu Sobrance bola cena predsedu Košického samosprávneho kraja odovzdaná aj Juliusovi Knapovi. Venuje sa písaniu textov piesní a poézie. Okrem toho inklinuje aj k maľovaniu. Mal 5 samostatných a niekoľko spoločných výstav s výtvarníkmi Zemplína. Ocenenia získal i v literárnej tvorbe. Vydal 2 vlastné knižky v zemplínskom nárečí, ktoré aj sám ilustroval. Bol to taký príjemný pocit za tú trošku, ktorú som urobil na Zemplíne, na najvýchodnejšej časti Zemplína. Keď tak som uvažoval, kým išli ostatní predo mnou, čo ešte musím teda urobiť, aby som aj sám si potvrdil, že ozaj to stalo za to, že ma ocenili. Tak ešte chcem niečo napísať. Chcem zachovať ten náš regionálny jazyk,
takom podaní, ako ho babičky, otcovia naši poznali. Pri príležitosti životného jubilea 55 rokov sa rozhodol predseda KSK udeliť cenu aj Petrovi Raševovi. Za roky pôsobenia v štátnom divadle Košice stvárnil desiatky výrazných hereckých postáv. V košickom regióne obnovil medzinárodný kultúrny a divadelný život. Vďaka jeho nadšeniu vznikol unikátny festival nezávislých divadiel. Tento herec a režisér bol ocenený už viacerými umeleckými cenami, nielen za divadelné postavy, ale aj za dabing. Ja to beriem ako ocenenie herca, umelca, nie ako moje ocenenie. Čiže beriem to ako ocenenie divadla, ako ocenenie mojich kolegov. Aj keď teda tých peňazí je stále menej a menej, predsa len tá kultúra asi nezanikne a takéto ocenenie svedčí o tom, že niekto na ňu myslí, na tú kultúru. Mám rozpísanú jednu, myslím si, celkom zmysluplnú divadelnú hru, tak by som asi chcel budúci rok ju nejakým spôsobom odpremierovať v našom Staromestskom divadle. Za zásluhy o zviditeľnenie Košického samosprávneho kraja ocenil Zdenko Trebuľa aj Centrum spravodajstva, publicistiky a umeleckých programov Rádia Regina Košice. Cenu za kolektív redaktorov prevzala Ľubica Drutarovská. Myslím si, že nás ocenili poslanci Košického samosprávneho kraja len za to, čo robíme pre tento kraj, pretože naši redaktori, moji kolegovia naozaj sú vždy tam, kde sa niečo deje a nielen chvália múdre rozhodnutia poslancov Košického samosprávneho kraja, ale naopak upozorňujú poslancov aj na to, o čom by mali rozhodovať alebo nad čím by sa mali zamyslieť. Plaketu predsedu Košického samosprávneho kraja udelil Zdenko Trebuľa 3 občanom. Jozefovi Opovi, ktorý pôsobí v galérii umelcov Spiša. Tá si v tomto roku pripomína 20. výročie vzniku. Medzinárodná spolupráca galérie prerástla do pravidelných každoročných výstav umelcov z karpatského euroregiónu, ale i ďalších európskych krajín. Zberateľskej a zbierkotvornej činnosti získala takmer 1700 umeleckých diel. Jozef Jopa stal pri zrode tejto galérie. Plaketa mu bola udelená aj pri príležitosti jeho životného jubilea 60 rokov. Verím, že toto ocenenie patrí všetkým nám, celému kolektívu Galérie umelcov Spiša v Spišskej Novej Vsi za tie snahy, ktoré vyvinuli počas tých 20 rokov. Či je to už na poli regionálneho umenia slovenského alebo medzinárodných kontaktoch. Za osobitný prínos pri rozvoji košického regiónu v oblasti humanitárnej a verejnoprospešnej činnosti odovzdal predseda KSK plaketu Petrovi Novisedlákovi. Okrem plnenia pastoračných úloh v Trebišove, Čerhove a v Michalovciach sa aktívne a obetavo venuje charitatívnej činnosti na území Košického kraja. Je jedným zo zakladajúcich členov občianskeho združenia Terezy Benedikty v Michalovciach, kde zastáva funkciu prezidenta. Okrem toho sa venuje sprevádzaniu chorých a pôsobí aj ako duchovný správca michalovských nemocníc. V podstate ide o takú morálnu satisfakciu. Občianske združenie naše funguje od roku 2000. Máme 4 charitné domy v prevádzke, takže som veľmi rád, že si nás všimli, ocenili a teším sa na ďalšiu spoluprácu s Košickým samosprávnym krajom. Chcel by som ešte jeden resocializačné zariadenie pre alkoholikov. Plaketa Zdenka Trebuľu sa dostala aj na Gemer. Udelená bola Silvii Petrenkovej, klientke domova sociálnych služieb Amália v Rožňave, za rozvoj a zviditeľnenie Košického kraja zdravotne postihnutými v oblasti športu. V čínskom Šanghaji získala na letnej svetovej špeciálnej olympiáde 2 medaily v cyklistike. Aktívne sa venuje aj behu na lyžiach. Ja som bola rada, že som vyhrala prvé miesto, aj druhé miesto a 6. miesto. Preto som nevyhrala, lebo fúkalo vietor, ale som úspešná a všetkým ďakujem. Slávnostné zasadnutie zastupiteľstva KSK sa v minulosti konalo len v Košiciach. Odovzdávanie verejných ocenení sa po Spišskej Novej Vsi konalo v Rožňave po prvýkrát. Budúci rok nasleduje mesto Trebišov a potom Michalovce. To bolo posledné vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja v tomto roku. Dovidenia v roku 2008.